Získa priateľa. Ľudia sa na nás poliehajú. Ktorý jej zachráni život. Vyvela! No teraz musí bojovať zo všetkých síl, aby zachránila ona jeho. Chcú ho v Afganistane. Rex nie je pripravený na výkon. Výnimočná kinopremiéra. Pokiaľ si ho neadoptujem, budú ho musieť uspať. O nezlomnej žene. Viem, že je to na prd, ale sme v tom spolu, áno? Ktorá sa snažila dosiahnuť nemožné. Megan a Rex. V sobotu o 20:35 na Jojke.